Teraz som si všimol, ako tu tento chlapík tam podobnou. Tento nakrúcal, že tu z boku sú asi gitary Jeffa Lynna. Tam. No. Kvalita asi nič veľa. V takom priblížení, ale predpokladám, že to sú jeho. Asi málo kto by mal taký regál, jak to ináč nazvať, rack, guitar rack z boku pódia. Takže by aj možno z tejto strany prišiel na pódium. Špekulácie. Ale čo som si pred chvíľkou všimol, tam jak sú tie reklamy na ponad level 1 a pod tými skyboxami. No, Lionel Richie to tam, neviem, či to je vidieť trošku teraz asi, 2. 3. júla, ale čo som nevedel doteraz, zrejme to musí byť čerstvá novinka, v októbri, ak som si dobre všimol, určite to ešte zopakujú, bude Jean-Michel Jarre, alebo Jarre, jak sme zvykli hovoriť v detstve. Tak mám ďalšiu inšpiráciu na kúpenie si lístka na koncert. Bol tam aj Rod Stewart nejaký, no vieme kto to je, ale že by som sa na neho hrnul, sa nedá povedať. Ale ten Jean-Michel Jarre, tak to určite porozmýšľam. Tak, ak nejaké ďalšie vnúknutia na zaznamenanie interiéru O2 Areny prídu, možno sa ešte nechám zlákať. Takže nejakých 10 minút možno prešlo. Ľudia pomaličky chádzajú. No, aby som to ilustroval, tento pánko predo mnou asi skákať nebude, jak som už hovoril. Tu je ešte jedno miesto voľné, síce tu možno niekto príde, lebo vraj je vypredané. Vraj všetky koncerty v Británii boli vypredané. Nejakých 170 000 dokopy ľudí. Ale aj vedľa neho, tu je, neviem čo to je, nejaká netier, dcera, alebo nebude aj partnerka. Ale tam, aha, zrejme manželské páry, dva vedľa seba. A hlavne ten druhý pán tiež už má na hlave tak, no trošku ešte menej než ja momentálne, ale už ho dobieham určite. Tak osadenstvo je určite, čo sa vekového priemeru týka, staršie než bolo na O2. To si dovolím celkom smelo tvrdiť. Takže verím, že bude atmosféra fajn. A tam je teraz Rod Stewart, 20. a 25. november. A no, Jean-Michel Jarre, zistím si to na stránke, keď prídem domov a zariadím sa. Lebo jeho koncerty určite stoja za to. A po vizuálnej stránke možno podobne dobre ako po zvukovej. Tak. Niekoľký v poradí medzistup končím a majte sa.